No píšete mi fakt hromadne teraz, že jak a čo, tak vám to asi opíšem všetkým naraz. No. Je tu asi tak 28 stupňov, lebo tu není žiadna klíma, je tu takéto vetranie, ktoré je nad týmto hajzlom, ktorý smrdí. Presne tak, jak si predstavujete. Je tu jedna posteľ v úvodzovkách, nechce vedieť, čo v tom madraci žije a kto každý na tom už ležal a či to niekedy vôbec prezliekli. Mreža, oproti ktorej je stena. Vlastne tu není nikde žiadne okno, čiže nevidím von, neviem, či je noc, či je deň, či je čo. Je tu takáto nepríjemná žiarovka skurvená. Jak som hovoril, klíma tu není, takže je to tu úplne na piču. Ten madrac, nechcem vedieť, čo v ňom žije. A kto každý na ňom spal a či to vôbec niekedy prezliekli. Mám nárok na jedno jedlo za deň od aeroliniek, ktoré ma sem vlastne poslali, ktoré urobili chybu a dostali vlastne pokutu, že ma sem poslali bez pasu. Teda ja pás mám, ale ten pás expiruje za 4 mesiace. Indonéska vláda vyžaduje 6 mesiacov, dávajte si na to bacha, lebo skončíte jak ja. Bol som v Thajsku, bol som v Singapure, obidve tieto krajiny vyžadujú 6-mesačnú platnosť pasu. Ja som si to dosť neskoro pozrel vlastne v deň odletu, neuvedomil som si to, moja pičovina samozrejme, ale tým, že som prešiel cez tieto dve krajiny spôsobom, že na mňa žmúrkli na imigračnom a pustili ma dovnútra, tak som to čakal aj tu. Bohužiaľ sa to nestalo, lebo indonéska vláda vyžaduje veľmi striktne tieto veci, takže som tu uviazol a deportujú ma vlastne letom tej istej aerolinky, ktorá ma sem dostala, ale bohužiaľ tým, že Lombok je malý ostrov, nelieta sem veľa lietadiel, takže ide až o 3 dní, vlastne dnes som tu celý deň, zajtra som tu celý deň a pozajtra odlietam. Takže tak, nejak to dám, však jasné, ale je to dosť gec. No, dostal som vychádzku na pitný režim na vodu a trošku sa nadýchať vzduchu, lebo som im povedal, že to teplo tam, to sa nedá. Tak ma zobrali do takejto kancelárie, dali mi vodu a je tu klíma. Tak sa tu trochu zohrejem, teda schladím a budú spátky. Je super, že mi nehali ten telefón, lebo keď som ho nemal, tak mi to príde ako pobyt v tme, čo sa chodí na pobyty v tme, kde medituješ, ale asi ani nič iné robiť nebudem, lebo však za chvíľu sa mi ten telefón asi vybije, kým mi ho nabijú niekde, ak mi ho nabijú, tak budem musieť asi fakt iba meditovať.